Stačí zmeniť typ svetla a tá istá scéna pôsobí úplne inak. Moody osvetlenie pôsobí temne a melancholicky. Cyberpunk svetlá zmenia scénu na budúcnosť. Softbox ju naopak vyčistí a spraví profesionálnou. Ahoj, ja som Proxy. Dnes si ukážeme, aké slova pridávať do promptu, aby si cez svetlo a atmosféru trafil presne ten vibe, ktorý chceš. Studio lighting alebo softbox. Mäkké rovnomerné svetlo bez ostrých tieňov. Farby sú verné a detaily sú maximálne čitateľné. Obraz pôsobí čisto a profesionálne. Ideálne vtedy, keď chceš, aby produkt, tvár alebo detail vyzerali presne tak, ako v skutočnosti. Rim lighting, backlighting. Svetlo prichádza zozadu a vytvára okolo postavy jemnú svetelnú kontúru. Subjekt sa pekne oddelí od pozadia a obraz okamžite získa väčšiu hĺbku a trojrozmernosť. Teplotu si vieš prispôsobiť podľa nálady. Môže byť teplá, studená, aj kontrastná. Harsh lighting, harsh shadows. Ostré, priame svetlo, ktoré vytvára tvrdé a výrazné tiene. Výsledok pôsobí surovo, odvážne a dramaticky. Perfektne sedí na akčné scény, dominantné postavy a scény, ktoré majú pôsobiť surovo, tvrdo a napäto. Cinematic lighting. Komplexnejšie filmové svietenie, ktoré napodobňuje profesionálnu produkciu. Často kombinuje teplejšie svetlo na tvári a studenšie v pozadí, čím vytvára krásny kontrast a prémiový vzhľad. Výsledok vyzerá ako zo skutočného filmu. Golden hour lighting. Mäkké, teplé, zlatisté svetlo tesne pred západom alebo krátko po východe slnka. Láme sa cez objekty a vytvára dlhé tiene. Zlatý štandard pre uvoľnené lifestyleové zábery na Instagram. Neon cyberpunk lighting. Silné farebné svetlá, ktoré dávajú scéne futuristický nočný vzhľad. Najlepšie fungujú v meste, v tme a všade tam, kde chceš pocit budúcnosti. Candlelight. Teplé a jemné svetlo sviečok dodáva scéne historický nádych. Obraz pôsobí pokojne, intímne a prestupuje ním samota, ktorá nabádza k rozjímaniu. Tento vizuál sa dokonale hodí na tiché portréty a scény s osobnou, komornejšou atmosférou. Silhouette lighting. Silné protisvetlo, pri ktorom vidíš hlavne obrys postavy. Detaily sa strácajú. Subjekt zostáva tmavý a pozadie jasnejšie. Výsledok pôsobí jednoducho, čisto a dramaticky. Blue hour. Chladné modrasté svetlo krátko po západe alebo pred východom slnka. Scéna pôsobí pokojne, filmovo a jemne zasnene. Výborne funguje pri mestských exteriéroch a večerných záberoch. Sodium vapor lighting. Oranžovo-žlté pouličné svetlo typické pre staršie ulice a parkoviská. Obraz pôsobí mästsky, špinavo a surovo. Hodí sa na nočné exteriéry, urban vizuály a drsnejšiu atmosféru. Bioluminescence lighting. Svetlo akoby vychádzalo priamo z prostredia. Najčastejšie má modré, tyrkysové alebo zelené tóny. Výsledok pôsobí magicky, zvláštne a ako zo sci-fi alebo fantasy sveta. Okrem osvetlenia môžeš v prompte určiť aj náladu výsledného videa. Vďaka tomu AI lepšie nastaví svetlo aj farebný tón obrazu. Toto sú najpoužívanejšie atmosféry. Gritty, raw. Surový, mierne zrnitý a neuhladený vzhľad. Obraz nepôsobí sterilne, ale poulične, autenticky a reálne. Skvelé pre vizuály, ktoré nemajú pôsobiť ako z fotobanky. Candid disposable camera. Štýl jednorázového fotoaparátu alebo starého digitálu. Obraz má mierne preexponované svetlé plochy a farebný posun. Vo videách je tento štýl kľúčový pre autenticitu. Editorial, high fashion. Uhladený, čistý a vysoko štilizovaný vzhľad ako z obálky módneho magazínu. Dôraz na dokonalosť, pózu a prémiový dojem. Ideálne pre prémiové módne kampane. Moody, low-key. Tmavá, melancholická atmosféra, kde veľká časť obrazu ostáva v tieňoch. Farby sú tlmené a výsledok pôsobí tajomne alebo exkluzívne. Výborné pre dramatickejšie kampane. Volumetric fog, haze. Fyzická prítomnosť hmly alebo dymu, cez ktorú sa viditeľne lámu lúče svetla. Dodáva scénam epický, priestorový rozmer a pocit hĺbky. Vhodné na uvádzacie zábery alebo kdekoľvek, kde chceš, aby scéna dýchala. Lo-fi, VHS. Jemne degradovaný obraz, ktorý pripomína staré videokazety. So šumom,
posunom farieb a pocitom 90. rokov. Vytvára silný nostalgický efekt a momentálne sa veľmi využíva v hudobných klipoch alebo retroladenom obsahu. Tak, teraz už vieš, ako v promptoch zadávať svetlo aj atmosféru. Do popisku ti pridáme pár hotových promptov, ktoré si môžeš rovno otestovať. Nemusíš nič vymýšľať od nuly. Stačí skúšať a pozerať, čo spraví najväčší rozdiel. A to je na dnes všetko. Ak chceš vidieť ďalšie praktické návody, daj odber. Ak máš otázky, šup s nimi do komentárov. Sleduj Drakuzu a maj v AI videách jasno.